Milí priatelia, srdečne vás pozdravujem pri recenzii a stručnom prehľade hry Batman Dark Knight Returns. Ako vidíte, je to skutočný macek. A minule sme dávali video s unboxingom, takže nebudem sa k tomu vracať, že čo je vo vnútri. V podstate to máte všetko vyložené pred sebou. Predtým, než sa pustíme k samotnej hre a detailom, tak uvediem vlastne 3 základné aspekty, ktoré vám hneď dajú najavo, či je to hra pre vás alebo nie. Sú to základné 3 prvky, ktoré sú jej najväčšie plusy, to mám pravítko, ukazovátko, a zároveň najväčšie plusy a zároveň najväčšie otázniky, že či to je pre vás. Lebo poprvé, táto hra je epická, to znamená opäť, keď sa kúknem na tú obrovskú škatulu, z toho by ste mohli posilovať, a je plná všeličoho dobrého a je epická aj v zmysle, že je obrovská na hracej ploche, to znamená zhruba 50 cm krát, čo ja viem, 80 cm. Na tomto pracovnom stole ju musím mať takto po šírke, či jak to povedať. No, kebyže sedím tu, tak hra je proste naležato, pardon. Ďalšia vec z hľadiska veľkosti a epickosti je, že vlastne tá hra má po okolí, po okrajoch vyložené, vypísané rôzne veci, cíl, past a tam majú byť naukladané kartičky. Po jednej aj po druhej strane. Nie je to podmienka, ja ich mám naukladané takto. Ale zase pripomínalo by to ten Batmanov opasok, ktorý má okolo seba, hej, čiže tematicky to dobre vymysleli, len zase to zaberá miesto, potrebovali by ste podľa mňa wargamingový stôl. No, to je k veľkosti z hľadiska materiálneho, tuším všetko, čo som chcel povedať. A druhá vec je epickosť v zmysle príbehovom a dejovom a aj z hľadiska komponentov, respektíve mechanizmov tejto hry, pretože mechanicky je to zároveň, dajme tomu, že štýl Pandemic, čiže Batman chodí a v úvodzovkách hasí ohne. Inak Deluxe edíciu odporúčam jednoznačne, lebo ten finančný rozdiel nie je až taký veľký oproti bežnej edícii. Deluxe edícia má aj figurky a je zásadný rozdiel podľa mňa hrať Batmanovku s krásnymi figurkami všetkých podstatných postáv, než hrať to s takými kartónovými obrázkami vlastne zastoknutelnými. To je, neviem si predstaviť, že by som to hral s nimi. Čiže za mňa jednoznačne figurková deluxe verzia. No a tým, že je to epické, je to vlastne aj vhodné ako darček, či už pre vás, že sami sa odmeníte na Vianoce, alebo pre niekoho, kto je fanúšik Batmana, lebo toto nie je ako, čo ja viem, môj obľúbený Gloomhaven Buttons and Bugs, čo je mini pidi škatulka, hej, tu asi veľmi ako darček dávať nebudete na Vianoce, alebo možno, že hej, lebo však je to dobrá hra, ale toto je skôr reprezentatívna záležitosť. No a ešte k tým mechanizmom, teda je tam tento Pandemic štýl, že Batman behá po meste a hasí ohne. A plus je to aj deckbuilderovka do istej miery, pretože z balíku kariet vždycky vyberiete niekoľko a s nimi potom robíte niečo, čo si ďalej povieme. Staviate v podstate ako keby deck, nie jeden, ale máte jednu ruku, máte jeden deck s eventami a máte jeden deck na boj. Hovorím, bližšie si o tom povieme. No a posledný prvok je vlastne, že je to aj kockovka. Máte tu takéto elegantné batarangy, či ak sa volajú tie jeho bumerangy. No a s nimi potom hádžete proti nepriateľom, ktorí majú, policajti majú vlastné kocky, nepriatelia majú vlastné kocky a bossovia majú vlastné kocky, Two-Face biela, čierna. A dokonca na Jokerových kockách tam niekde je, že haha, napísané, takže vynikajúce. Takže to je prvý moment, je to epická hra. A aj hranie bude trvať vyše hodiny. To je aj dôvod, prečo nerobím gameplay, robím iba takýto prehľad a hodnotenie, lebo môj mobil nemá kapacitu nahrávať a ukladať videá vyše hodiny, ktoré by trvali. A neviem, či by vás to aj bavilo pozerať, aj keď hranie samotné je zábavné, o tom potom. No a druhý prvok výrazný v tejto hre, ktorý tiež rozhoduje o tom, či ju budete chcieť alebo nebudete chcieť hrať, je jej tematickosť, čo znamená, že je to Batmanovka v zmysle, že tu máte obrázky konkrétne a presne z komiksu The Dark Knight Returns
aj s nejakými citátmi, no dobre, toto je konkrétne boj, ale ináč sú tam citáty a sú tam aj momenty, ktoré sa týkajú priamo hry, hej, čiže odhal podplácaného policajta napríklad, alebo tuto Batman robí výcvik bojových umení a to všetko je priamo z komiksu veľmi pekná estetika, ale znovu hovorím, záleží od toho, či máte radi ten komiks a či máte radi Batmana v prvom rade. Hej, od toho to bude všetko záležať, lebo keď vám nevyhovuje estetika komiksu a vlastne tematika Batmana a jeho boja proti zločinu, tak vám nebude vyhovovať ani táto hra. Ale prečo by niekto kupoval túto hru, keď nemá rád Batmana, hej? Tiež Gordonova klasická kresba, veľmi tematicky je to veľmi úžasne spravené. Samotný Batman a jeho karta v knihe prvej, lebo hra sa skladá zo 4 kníh, ako som hovoril v unboxingu. Tu máme ďalkou ovládaný netopier práve zautočil na mutanta. Mutanti sú tuto hlavní zloduchovia, respektíve poskokovia jedného z hlavných zloduchov, ale nie sú to genetickí mutanti, len takí, že majú všelijaké piercingy a podkožné implantáty a takéto divné červené okuliare nosia. No. Takže, ako pokračovať ďalej? Aha, tretí a posledný aspekt, ktorý ovplyvní vašu voľbu tejto hry, či ísť do nej alebo nie. Tretí aspekt je estetické spracovanie, estetično celej tej hry, pretože je veľmi výrazne, graficky, farebne štilizovaná, ako môžete vidieť. A tie farby boli zvolené v takých zvláštnych odtieňoch rúžovej, fialovej a žltej a oranžovej a modrej. Takže na to sa budete dívať hodiny a hodiny a hodiny, kým prejdete celý príbeh, všetky 4 knihy. Takže to berte tak, že buď vám to vyhovuje, alebo vám to nevyhovuje. Ak vám to nevyhovuje na prvé pozretie, tak asi vám to nebude vyhovovať ani tie 3-4 hodiny, alebo koľko tu budete hrať, kým to celé prejdete. Áno, tie ikonky sú tiež všetky kreslené v tých odtieňoch. Čiže toto je veľmi podstatný moment. Takže to máme epickosť hry, máme tematickosť, že je to proste Batman a po tretie máme zaujímavé farebné estetické riešenie. To sú 3 hlavné aspekty, ktoré by podľa mňa mali ovplyvniť vašu voľbu a v rámci epickosti teda aj to, že aké sú tam herné mechanizmy a teraz sa na to pozrieme zblízka. No ja už tu mám nejakú hru rozohranú, v skratke si povieme, celý čas prebiehajú hodiny súdneho dňa, nechcete, aby sa dostali na 12, chcete ich znížiť čo najviac dolu, ale oni budú stále pokračovať. Máte tu nejaký základný balík akčných kariet, ktoré sú pre každú knihu trošku iné, nejaký odhadzovací balík, tu je Batmanov dom, kde sa vie doliečovať a kam zároveň v prvej knihe si odkladá, ak získa takéto mince Two-Facea, to sú stopy, keď má 4, tak môže nájsť Two-Facea a bojovať s ním. On je síce defaultne v Arkhame umiestnený, ale to akože nevieme. Tuto sú potom hodnoty Batmanovej guráže, zdravia a príčetnosti, ktoré sa rôzne pohybujú v závislosti od toho, ako uspejete v hre. Ja som to rozohral, preto už tam je nejaký pohyb a tu už nastal tiež nejaký pohyb. Hra je procedurálka. To znamená, že tak ako detektívne vyšetrenie, ona prebieha podľa jasnej sekvencie. Opäť trošku je to vždy iné v každej knihe, toto je pre knihu číslo 1. Nie je to také zložité, ako to vyzerá, len si to treba nacvičiť, natrénovať. Hra sa pohybuje po stupnici, kde na začiatku dostanete inštrukciu, že koľko nepriateľov budete postupne pridávať do hry. Na začiatku ich je defaultne, koľko vám určí kniha číslo 1, 2, 3, 4. Máte tam mutantov, máte tam televíznych reportérov, s nimi sa byť nemôžete, tým môžete iba sa preplížiť okolo nich a máte tam policajtov, za ktorých ale dostávate postih, keď sa s nimi bijete. No a niektorí mutanti držia stopy a na druhom konci toho žetóniku je, že či to bola falošná stopa, slepá ulička, alebo Two-Faceová minca. No a takto vlastne s tým Batmanom chcete chodiť po rozličných dištriktoch a odhalovať stopy čo najskôr, aby ste stihli do konca, kým vám skončí ten meter kola, vlastne, aby ste stihli zničiť bossa. No, v prvom vlastne kole máte zapísať, lebo celý ten board, čo som ešte zabudol spomenúť, je vlastne zakreslovací a mám tu niekde aj fixku, dostanete ju v balení, pretože budete môcť robiť takú halúz, že keď sa skončia tieto 4 ťahy, tak môžete dokresliť niekam cestu. Čiže Batman si bude môcť krátiť cestu a rýchlejšie sa dostávať k svojim cieľom, čo je napríklad, že tu by som mohol dokresliť cez tento most cestu sem a nemusel by to obchádzať kade tade ďaleko
ale nemôžem napríklad kresliť cestu cez vodu, hej, že by som odtiaľ dokreslil a teraz niekde po vode až tam. Musí to byť proste cez most, po zemi a tak ďalej. Čo by sme ďalej? Aha, áno. Čiže hra je procedurálna. Prvé kolo, prvý ťah. Otočím si žetónik, ktorý tam mám vyložený. Potom, ako vykonám to, čo má Batman vykonať, toto sa robí na konci ťahu. A tu som si zapísal, sám si predistribuješ, že ako chceš vlastne nepriateľov si rozdeliť a pokoľko z tých 7, čo ti určí kniha. Čiže ja som si dal, že na konci prvého ťahu jedného mutanta, dal som ho, vyložil som ho, tam, kde mi to ukazoval náhodne zvolený tento distrikt. V druhom ťahu tento distrikt mi ukázal, že 2 televíznych reportérov mám vyložiť tu, tak som ich tam vyložil. No a tým pádom sa vždycky tá plocha zahusťuje. Batman síce odstraňuje nepriateľov, aj Gordon mu v tom pomáha, ale vždycky sa tam nejakí pridávajú. K tomu, ako prebieha kolo Batmana, vždy si potiahneš 12 kariet a z tých budeš ťahať, odhalovať po vrchné 3. Odhalím vrchné 3 karty, teraz vám to ukážem na tomto príklade, a jedna bude tvoriť event deck. Tu si vždy prečítam, čo robí tá karta a chcem, aby mi čo najmenej škodila, takže teraz nie, ale ináč by som veľmi pozorne prečítal a rozhodol sa, že napríklad toto dám do event decku, to dám na bok a tieto dve, buď ak je to detektívna karta, ktorá mi niečo pomáha, ostane mi na ruke, alebo ak je to karta na boj, tak pôjde sem na balík pre boj. A ten budem odhalovať, keď nastane boj. Ale ináč na ruke mám len tie detektívne karty, limit nie je, môžem ich mať koľko chcem. To bolo prvé odhalenie, no a toto zopakujem, keďže je 12 kariet deleno 3, zopakujem 4 krát a event deck pre daný ťah mi budú tvoriť 4 karty. Tie zamiešam, potom ako prvú jednu odhalím a teraz tam mám, že pridajte mutantov na 2 akčné polia s totožnou ikonkou, čiže by som zobral, nemám po ruke teraz akurát mutantov, ale s totožnou ikonkou. To znamená, že by som pridal hoci kde na mape mutanta napríklad na ikonku so zvyšovaním života. Hej, jedného by som dal sem, druhého by som dal sem. Pretože všetky tie ikonky niečo robia, čo je dobré pre Batmana. Čiže napríklad, keď Batman zostane stáť na ikonke práve s tým pridaním života, tak bude mať pridaný život. Tu nájde, že môže odstrániť mutanta, tu nájde, že môže odstrániť policajta, tu nájde, že môže hodiny súdneho dňa pretočiť dozadu o 1 stupeň a tak ďalej. No a čiže takto prebehne ten event deck a keď Batman zastane niekde, kde je nepriateľ, ak sú to reportéri, teda tam môže len preklznúť vedľa nich, s nimi nemôže nič spraviť, tých vie odstrániť Gordon, alebo potom iná funkcia, napríklad hej, tu je zrušený reportér, ale ak Batman skončí na trojuholníčku, alebo ako to nazvať, na tom výrezku s nepriateľom, tak sa spúšťa boj. A teraz ten nepriateľ, ak na susedných v týchto častiach mesta sú ďalší mutanti, tu je jeden, tak budú vlastne bojovať proti Batmanovi 2. No a teraz sa pozrieme na ten boj, ako prebieha. Budú bojovať 2 mutanti, trošku sa trasie. Čiže zoberiem 2 kocky mutantov a za Batmana zoberiem batarangy, maximálne 3 môžem zobrať. Niektoré sú lepšie na blok, niektoré sú lepšie na útok. Ja to zoberiem randomne, zoberiem 3, áno. Takto batarangy a snažím sa s nimi nejak zatriasť, ale najprv pozriem, aká je karta pre tento boj. Nemusím, ale môžem, ja si chcem pomôcť. Boj špinavej krutej sviet, po vyhodnocení všech bloku stratte 1 príčetnosť k udeleniu 1 zranení. OK, no najprv pozrieme, čo hodíme my do útoku. Máme tam 1 blok a 2-krát miss. Nepriatelia hodia 1 blok a 1 miss, to znamená, že tuto nikto nič si nespravil, ale Batman po vyhodnotení všetkých blokov stratím 1 príčetnosť a môžem udeliť 1 zranenie. No dobre, tak ja stratím 1 príčetnosť, lebo ešte jej mám dosť a udelím 1 zranenie jednému z tých mutantov. Tento neblokoval zrovna, a čiže jeden je kaput, ale ten druhý, toho aj môžem zrovna odstrániť z mapy, toho tam, a ten druhý je stále tu. No ja teraz môžem urobiť to,
že zoberiem ďalšie 3 kocky. Keby som medzi kockami mal také, ktorá dala pau, tak musí ísť na cooldown. Nemôžem stále útočiť agresívnou kockou, niekde je tu odpočinek cooldown, tak tam sa jedno bojové kolo musia si oddychnúť, vychladnúť. Takže ten jeden mutant znovu sa pokúsi o niečo, teraz dal pau, teraz by nás zasiahol, pozrime sa, čo urobia naše kocky a naše kocky neurobili zhola nič. To znamená, že sme dostali jeden zásah a mohol som otočiť kartu pre boj, no nevadí. Dostali sme jeden zásah, čiže jedno zdraví pôjde dole. No použijem zase, ja s ním idem bojovať až do posledného dychu, takže znovu hodím tie beterangy. Bolo by lepšie ich 2 rukami nejak, aby sa zatočili. A už tam máme pou a máme tam rem a jedno vedľa. Hneď vám poviem, čo je čo. Hodím za mutanta, mutant hodil miss. Oni majú, to bude niečo potom v iných knihách iné znamenať ten netopier, ale tu je vlastne vyhodnocovacia tabuľka. No, hodil miss a my sme ho zasiahli 2-krát. Prvé sa vyhodnocuje pau, čiže sme ho zlikvidovali, čo je fajn. Horšie by bolo, keby sme použili aj rem, lebo pau, kým je tradičný úder alebo útok, tak rem znamená niečo ako keď hlavou narazíš do dverí. To znamená, že jeden damage by dostal aj Batman. Keby sme útočili na 2 nepriateľov, že by tu bol aj ten druhý ešte, tak by sme zničili aj toho druhého, ale dostali by sme sami jeden život. Takže v stručnosti, v krátkosti a veľmi zjednodušene takto prebieha boj, respektíve sekvencia jedného ťahu. Tak to bol Batman, veľmi príjemná, veľká, epická hra s komiksovou tematikou, ktorú môžem ako dar rozhodne odporúčať, pretože je bohatá, obsahovo je pekná a dobre sa hrá, sú tam umne sklbené rozličné mechanizmy a ak ste fanúšikmi tohto komiksu, tak jednoznačne nie je o čom. Ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že ste si to video užili. Čau.